Guten Morgen. Máme krásny deň pred sebou. No, hádam, nevyzerám ako kot. To je jedno. Tak ideme do mesta. Kurva, to je kosa toto. Prečo tá hudba kurva nehrá? Aha. Dobre, takže dnešné plány idem na nákup. To je jediná nevýhoda toho, že nebývam už s rodičmi, musím si sám kupovať. Takže ideme do Kauflandu, tam majú popiči, mlieko a špagety. A potom ideme za Myškou a dáme si jednu nádhernú kávičku, lebo dneska som sa moc nevyspal a som úplne rozjebaný. Vidíte, že som v piči zo života. Našťastie je dneska sobota, som trápny a viem. Momentálne som sa dobre ojebal, lebo som zabudol, že taký inteligent ako ja potrebuje aj košík. A taký dement ako ja nemá nejaké drobné. Takže idem hľadať košík. A few moments later. Takže košík už máme. Som ho zobral nejakej pani. Za to sa jej veľmi ospravedlňujem, ak to pozerá. No a musím nakúpiť milión vecí, lebo doma nemáme čo žrať. Takže sa aj teším. 2000 years later. Nakúpené by sme mali, konečne. Bol som tam pol dňa, lebo pozerám, že už sa zase stmieva. Je zima jak hovado, takže tá mikina bol dosť blbý nápad. Ale konečne to máme za sebou a môžeme ísť na super kávu. Takže sa na ňu teším, lebo už od rána som taký rozbitý. No, takže. Teraz som si spomenul, že som zaudol asi tak 10 vecí kúpiť, ale naspäť do toho bordelu už aj tak nejdem, lebo nemám na to nervy. Chlapi nemajú nakupovať. Chlapi majú robiť ženy šťastné. Vždy, keď prídem do Košíc, stretnem niekoho, nejakého kamoša, starého známeho, rodinu, bývalku alebo hociko. Každý sa ma to pýta, čo robíš v tej Prahe, ako tam žiješ, kde bývaš. Takže teraz vám to objasním. Prišiel som do Prahy, teraz to už bude asi rok. Prišiel som s kamošom, David Hladoník, ahaj. No a prišli sme tu za prácou jednak a jednak chcel som si konečne už oddychnúť od tých veľkých rečí, lebo priznajme sa, Košice sú veľká dedina. Každý tam každého pozná. No a to je úplne iný svet, takže aj kvôli tomu, samozrejme, prišiel som tu aj za prácou, nakoľko na výške sa mi moc nechcel veľmi byť a tráviť ten čas. Chcel som si od školy konečne oddychnúť a to bol presne ten dôvod, prečo som začal tu pracovať. Začal som tu pracovať ako ochránkár, čiže predstavte si mňa, takého týpka s vysielačkou a behá po pasáži a buzeruje staré babky za to, že žerú nejaké rožky a pritom ich nemajú zaplatené. Takže asi nejak tak som začínal. A samozrejme som sa postupom času dostal vyššie, supervízor, objekt manažer a také tie sračky. Čiže v podstate moja náplň práce je to, že teraz už pracujem v business centre, v centre Prahy v podstate.
Moje naplnenie to dohliadať, aby sa tam nič nestalo, aby upratovačky pratali, udržbári udržbovali, koľko to je aké slovo, a v podstate dohliadať na všetko to, čo sa tam deje, aby tí klienti v tých kanceláriách boli spokojní. Tých 12 hodín denne, čo je moja smena, je na mňa úplne veľa. A to už práve, že dopadá aj na môj voľný čas a na moje premýšľanie, ako keby. Lebo keď ste 12 hodín v jednej budove zavretí, vám to začne počase liesť na nervy. Ja tam som už asi nejakých 11 mesiacov, takže rozmýšľam, že pôjdem do inej práce. Mám výhodu tu, že som v Prahe a tu hovorím vám, prácu nájdete extrémne rýchlo a ľahko. A ja rozmýšľam ísť buď do filmových ateliérov Barrandov, alebo nejaké televízie, alebo niečo spojené s filmom, s natáčaním, s kamerami, lebo rozmýšľal som nad tým už asi tak 3 roky a naozaj ma to k tomu ťahá. Takže toto je odpoveď na našu otázku, že čo tam asi ten jemnutý truben môže robiť.